si nachystá časomier a môžeme ísť na to. Boj! Vidíme, že niektorí bojovníci nemajú štít, aby mohli lepšie uchopiť súpera a zhodiť ho na zem. Máme to súboj v rohu, obidvaja bojovníci skončili na zemi. Rozhodca povie, čo ďalej vyzerá, že obidvaja ostávajú ležať. Máme tu nejaké obývačky, snaha o podstopnutie. Bojde, áno, toto už chvíľu vyzeralo, že pôjde náš boj z dole, ale vydržal ešte to vydržal. Ale tamto už rohu nerozhodla, skončila a máme tu 1-1. Takže ostal posledný bojovník. Snaha o podkopnutie a ukončenie zápasu. A je na zemi, takže víťazí opäť vidíme rozdelenie na trojice, pozeranie, či nastane možnosť zhodiť nepriateľa, pomôcť tomu bojovníkovi. Predsa len 2-1 je lepšie ako 1-1. Vidíte, že sa bojovníci navzájom nešetria. Snažia sa rozhodiť rovnováhu súpera a prehodiť ho, jeden už je na zemi. Tak siahnutie za hlavu, zatlačený na zem. A máme to traja na jedného, takže víťazom je Vysočina.